Už niekoľko rokov uskutočňuje aktivity v okrese Stará Ľubovňa známa futbalová rodina Škriniarovcov. Kým reprezentant Milan sa venuje zápasom, otec i jeho brat prichádzajú pravidelne do Vyšných Ružbách. S Radovanom Škriniarom sme sa porozprávali na nedávnom mládežníckom turnaji v Starej Ľubovni, ktorého bol spoluorganizátorom. Pôsobíte aj v staroľubovňanskom okrese, tak čo vás tu priviedlo? Tak bolo to taká viac menej náhoda, lebo chceli sme investovať niečo v Tatrách. Chodil som po Tatrách, boli sme pozrieť aj vo Vyšných Ružbachoch a nakoniec sa nám zapáčila taká veľká v Ružbachoch. Tak sme to tam kúpili a začali sme to tam trošku renovovať a prenajímať. Tak vznikol taký príbeh, že sme skončili tu. Ako sa tu cítite zatiaľ? Super, ľudia sú úžasní. Taký iný svet zase trošku ako to stredné Slovensko, takže fajn, super. A počul som, že podporujete nielen Starý Ľubovný futbal, napríklad týmto Streamer Cupom, ale aj vo Vyšných Ružbachoch, je to tak? Je to tak, hej, keď sme tam prišli, tak v dohode s Maťkom Martinekom, tak môj partner obchodný, aj taký rodinný priateľ, už by som povedal, tak sa to začalo kúcele, zahorúca spolu a povedali sme si, prečo nie, keď máme tu takéto talenty, prečo nevyužiť, prečo ich neukázať svetu. Tak sme to trošku tak začali podporovať. Keďže sme aj futbalová rodina, vyrastali sme s tým, tak sme k tomu naklonení a tešíme sa z toho, veď nakoniec dneska to chlapci dokázali, že sa to oplatí. Milan, ako on reaguje na Starú Ľubovňu, pretože asi je to často skloňovaný názov? Viac menej no, Ľubovňu. To je také prepojené, Ľubovňa a Ružbachy a on je len akože do toho názoru, že treba podporovať tú mládež, však on sám vedel, ako to bolo, keď bol mladý, nebolo toľko priestoru, nebolo toľko sponzorov, nebolo tá možnosť, na čo vlastne ťahali všetko sami. Takže veľa hráčov je talentovaných, len fakt tie finančné prostriedky niektorým rodičom chýbajú a je to len dobre, keď sa takéto deti posunú ďalej, takže určite je tomu naklonený. A zavítá občas aj do Vyšných Ružbách, do Starej Ľubovne, alebo nemá? Momentálne má času málo, lebo však v zime je doma možno 4 dní, v lete možno týždeň, takže, ale určite príde, určite príde pozrieť aj osobne, keď má viac času na tieto turnaje, takže sme v kontakte, presne vie, čo tu deje, aj fotky dostal, takže na diaľku gratuluje.